Lebo je pre teba lepšie, ak prídeš o jeden út, ako by malo celé tvoje telo prísť do pekla. Matúš 5:29. Utekaj tak, aby si zvíťazil. Zúfalé situácie si vyžadujú zúfalé riešenia a odseknúť si niektorú časť tela je takým zúfalým a radikálnym riešením. Ježiš to sformuloval takto. Ak ťa teda zvádza pravé oko, vylúpni si ho a zahoď. Lebo je pre teba lepšie, ak prídeš o jeden út, ako by malo celé tvoje telo prísť do pekla. Ak ťa navádza na hriech pravá ruka, odsekni si ju a odhoď od seba. Lepšie je žiť s jedným okom alebo jednou rukou, ako sa dostať do večnej záhuby. Matúš 5:29-30. Pán tu hovorí, že radikálny morálny a duchovný chirurgický zákrok je nevyhnutný, pretože s hriechom nie je možné vyjednávať. Nemožno preň hľadať ospravedlnenia, ani sa s ním dohadovať. A je jedno, s akým konkrétnym hriechom zvádzaš boj ty osobne. Či už ide o hazardné hry, alkohol, drogy, zlí priatelia alebo internetové porno, cieľom každého hriechu je zničiť ťa. Preto ho musíš odstrániť aj s koreňmi. Apoštol Pavol poznal veľmi dobre texty Starého zákona a vedel, že keď Samson čelil pokušeniu, padol. Zatiaľ čo Jozef pri podobnom pokušení obstál. Preto napísal svojmu duchovnému synovi Timotejovi list, v ktorom ho varoval pred takým hriechom, lebo by ho mohol diskvalifikovať a zabrániť mu dobehnúť do cieľa. Pred chúťkami mladosti utekaj. 2. Timotejovi 2:22. Život v tomto svete je plný vplyvov, ktoré nás zvádzajú a nie vždy je možné ich eliminovať. Pavol teda hovorí Timotejovi, že ak nemôže odstrániť zdroj pokušenia zo svojho prostredia, nech odstráni z toho prostredia seba samého. A navyše, nech to spraví rýchlo, formou úteku. Ani ty sa nemusíš nechať ovládnuť a môžeš ostať slobodným od hriechu. Máš na to však iba pár sekúnd, kým to tvoja telesná myseľ rozhodne za teba. Preto neváhaj, neuhýbaj a neotáľaj. Urob, čo musíš urobiť a urob to rýchlo.